Ahoj, takže tu je Terezia z Fame opäť a mám pre teba ďalší tip, ako spoznáš profesionálnu modelku od tej nie veľmi, a to už pri topánkach. Takže poďme na to. Na fotení dostávajú modelky nielen oblečenie, ale aj topánky od stylistu, ktoré teda majú mať priamo na tom placi a čo najčastejšie robia začínajúce. Si poviem, mám super parádne nové lodičky, idem na cigu alebo idem na toaletu a prechádzajú sa. Takže toto je úplne že najväčší fail. Takže na toto zabudnite, toto sa nikdy nesmie stať. Profesionálna modelka vie, že v topánkach sa jednoducho nikam nechodí a musia sa vrátiť naspäť nepoškodené, čistúčke, ako keby vôbec nenosené. Takže keď si začínajúca modelka, pamätaj vždy po fotení, alebo keď si dá fotograf nejakú pauzu, jednoducho ty sa musíš prezuť do vlastných topánok alebo do nejakých papučiek a až takto ísť na toaletu, vyzdvihnúť si jedlo od kuriéra alebo dať si nejakú cigu. Takže nikdy nesmieš nikam chodiť vlastne v tých požičaných topánkach. OK, niektorí možno povedia, ale však stylisti podlepujú takými hrubými páskami, širokými topánky, tak môžem v nich ísť? Určite nie, pretože napríklad nám sa stalo aj to, že toto si povedala jedna modelka, ale ona sa prechádzala po ateliéri, ani nebola vonku a tam bol taký malilinký drobučký kamienok, ktorý ani normálne nie je vidno a on je normálne rozdieravil aj tú pásku, aj tú podrážku. Takže potom, čo musí robiť? Stylista má ťažkú hlavu smútku, on keď má požičané oblečenie a topánky od návrhárov z obchodov, on za nich aj zodpovedá a keď vráti poškodený tovar, tak ho musí zaplatiť. A keď to poškodí modelka, tak hádajte, od koho sa potom pýtajú tie peniažky? Väčšinou. Takže báby a chalani, keď máte na sebe požičanú obuv, máte ju vyslovene len na natáčaní, tam, kde vám povie režisér, alebo na fotení, tam, kde vám povie fotograf, nikde inde. Dobre, takže je to veľmi jednoduché. Takže len to stačí pochopiť, rešpektovať a nech sa vám darí.